Dobrý deň, prajem. Ďakujem za tento priestor predstaviť moju kandidatúru do Európskeho parlamentu čitateľom a podporovateľom portálu Spoločné dobro. Ten portál mi je blízky, nie tak dávno som do neho rôznymi formami prispieval, takže možno ste už aj naďabili na nejaký môj výstup. Pre tých, ktorí ma nepoznajú, volám sa Martin Rajňák, mám 42 rokov, s manželkou a 4 deťmi bývame v Stupave. Vzdelaním som ekonóm, pôsobím ako štátny analytik, no a kandidujem do Európskeho parlamentu za stranu Zdravý rozum, som číslo 10 na kandidátke. V súčasnosti najznámejší profesor psychológie, evolučný biológ Jordan Peterson, keď raz vysvetľoval, ako môže spoločnosť dospieť do stavu tyranie, použil taký veľmi zaujímavý pojem, v origináli to bolo willful blindness, čo by sme mohli preložiť ako dobrovoľná alebo až chcená slepota. Ten stav spočíva v tom, že človek aj vidí, že sa v spoločnosti začínajú presadzovať nejaké zlé veci, ale na to, aby na nich poukázal, by musel obetovať nejakú časť svojho pohodlia, prípadne aj niečo viac. Tak ten človek si povie, že není to ešte až také strašné a rozhodne sa, že sa bude tváriť, že to nevidí. Ak počet takto dobrovoľne slepých ľudí je priveľký, tak to zlo sa potom šíri. A ak dosiahne nejakú kritickú hodnotu, tak už není cesty späť a spoločnosť spadne do tyranie. Obávam sa, že sme nejaký krôčik pred takýmto spadnutím. A to preto, že sa presadzujú rôzne veci, rôzne zlé veci v spoločnosti a mnoho ľudí sa tvári, že nie sú. Dalo by sa uviesť mnoho príkladov, uvediem len zopár. Napríklad takou témou, ktorá mi dosť leží na srdci, je téma potratov. Ako môžeme sa tváriť, že budujeme vyspelú, pokrokovú civilizáciu, keď si zabíjame vlastné deti. A dochádza k tomu masovo. Len za minulý rok sa na Slovensku týmto spôsobom usmrtilo takmer 6 000 detí. No a my namiesto toho, aby sme sa pokúsili v spoločnosti presadiť takéto podmienky, aby k takým činom nedochádzalo, tak sa snažíme tváriť, že je to v zásade OK, dokonca sa to presadzuje ako ľudské právo. Vieme dobre, že vo Francúzsku nedávno bolo právo na potrat zaradené do ústavy. A obdobné vyhlásenie prijal aj Európsky parlament. No, nemyslím si, že máme zostať ticho ani pri tejto téme a je treba povedať, že to nie je dobrá vec a treba sa pokúsiť ju nejakým spôsobom zastaviť. Ak už sa aj dovolíme narodiť deťom, tak potom sú veľmi silné tlaky na to, aby sa od útleho detstva u tých detí spochybňovalo napríklad, že či sú vôbec chlapcami alebo dievčatami. No ako chceme v budúcnosti mať skutočných mužov alebo skutočné ženy, keď budeme u nich od dieťaťa spochybňovať ich vlastnú identitu. Dalo by sa samozrejme spomenúť rôzne prajdy, rôzne zvelebovania, veci, ktoré určite nepatria na piedestál. Ale spomeniem ešte vec z iného súdka, nazvem to ako šírenie zeleného náboženstva. Ako inak nazvať to, že CO2 sa nám začína predkladať ako nejaký bôžik. Bôžik, ktorému sa máme v zásade kláňať, ktorému máme podriaďovať všetky naše ľudské aktivity. A to pritom to, že nám tvrdia, že existuje akási všeobecná zhoda všetkých vedcov na tom, že človek si môže za všetko zlé na planete sám a že tie klimatické zmeny sú predovšetkým kvôli ľudskej činnosti, to tak vôbec nie je. Existujú tisícky vedcov, ktoré hovoria opak. Takže nevidím dôvod, aby sme mali byť ticho pri tom, keď vidíme, ako Európa ide spáchať rituálnu samovraždu, ekonomickú samovraždu kvôli nejakej ideológii. Takže nechcem byť jedným z tých, ktorí budú dobrovoľne slepí. Preto som aj zareagoval na možnosť byť na kandidátke. Prečo práve na kandidátke politickej strany Zdravý rozum? No lebo práve zdravý rozum je jeden z najúčinnejších nástrojov na identifikovanie, pomenovanie
a snáď aj vyriešenie tých zlých tendencií, ktoré v spoločnosti v súčasnosti vidíme. Ďalšou vecou je, že politike slovenskej, ale aj svetovej do veľmi veľkej miery chýba autentickosť. Poviem tu na príklade, zakladateľ politickej strany Zdravý rozum, tak ako ho ja poznám, Janko Baranek, mám tam v zásade istotu, že to, čo hovorí, to si skutočne aj myslí. A to, čo povie, že potom aj skutočne uskutoční. Takže tá jednotná línia medzi tým, čo človek myslí, hovorí a koná, to je podľa mňa niečo ako definícia autenticity. A mám nádej, že táto nová politická strana bude autentická. No a pre mňa najdôležitejším faktorom je to, že táto politická strana sa otvorene hlási ku kresťanstvu. No a kresťanstvo je niečo, čo ak opustíme, tak spadneme do tyranie, a ak sa k tomu vrátime, veď korene civilizácie európskej sú určite aj v kresťanstve a takisto aj zjednotenie, povojnové zjednotenie Európy bolo do veľkej miery robené na kresťanských základoch. Takže aj jednou z mojich hlavných priorít v prípade, že by som bol v nejakej významnejšej inštitúcii ako Európsky parlament, jednou z tých priorít by bolo pripomínanie Európe jej kresťanské hodnoty. No a všemožne by som sa snažil budovať práve spoločné dobro, tak ako je jasne zadefinované v náuke cirkvi. Zakončím takým frazeologizmom. Slovenčina je krásny jazyk a bohatý aj na frazeologizmy. Poznáme aj frazeologizmus vziať rozum do hrsti. No a práve v týchto voľbách sa tento frazeologizmus dá urobiť doslova. Môžeme prísť do volebnej miestnosti a zobrať do hrsti listok, kde bude napísané rozum. Takže zvážme aj túto možnosť. Ďakujem pekne.